Včelie vrby. Vrby sú v skorej jari pre včely veľmi dôležité. Je to ich prvá pastva po zime. Z vrby je veľmi dobrá, skorá a stála znáška nektáru a asi najkvalitnejšieho peľu včelej pastvy. Obdobie znášky marec-apríl. Vrba poskytuje aj medovicu a propolis. Preto je veľmi výhodné si vysadiť okolie včelnice včelími vrbami. Ja som si ich objednala na vrbovna.cz. Posielajú 16 druhov včelých vrb po 3 odrezkoch z každého druhu od februára do marca. Zdá sa to dosť veľa, ale máme tu jelenice, ktorým všetko náramne chutí. Sadeničky budem musieť pred nimi ochrániť. Z plastových fliaš som odstrihla vrch a trojice vrb dala do nich. Každú fľašu som si označila fixkou názvom vrby. Do polovice som to zaliala pod vodou. Niektoré som zasadila priamo do hliny. Asi som tušila, že nestihnem tak rýchlo sadiť. Postupne som vrby sadila, skončila som dosť neskoro 21.5. To im už stihli narásť aj lístky. Vrby sú liečivé dreviny. Ich kôra a listy pôsobia dezinfekčne, proti zápalom, znižujú horúčku, sú dobré na spanie, zmierňujú bolesť a podráždenosť.